Nový svet sa otvára, tebe sa prihovára. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Ešte raz nás čaká Agrippova obrana. Nechaj nepriateľov priblížiť sa a potom správny moment udri. Použijeme hrdinu Seneca Ocelotlapu, ktorý má schopnosť liečenia. A tu využijeme miesto sekania a budeme hádzať vlniace gule. Ciele vyčistí luku od ogrov. Cyklus Valtru, ktorý sa vykonáva opakovane na riadku 2 pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Tohto nepriateľa nájdeme a uložíme si ho do premennej enemy. Ak nepriateľ existuje, zistíme si vzdialenosť k nemu. Uložíme si ju do premennej distance. A ak vzdialenosť bude 1 a pozrieme si, kam dohodí, alebo ani nemusíme. Zistiovať môžeme použiť vlastnosť máme hádzanie, tu máme tú vlastnosť dohodí na 41 metrov, takže ak vzdialenosť bude menšia ako tam, kde dokáže dohodiť a tu máme to liečenie a ak je pripravené liečenie, liečenie nám pridá 200 HP. Takže, ak je pripravené to liečenie a začíname s 2030 a hrninové zdravie je menšie ako 1830, tak budeme liečiť. Samého seba, inak budeme hádzať. Nepriateľa. Môžeme to vyskúšať. Take that. Mám taký pocit, že to liečenie vôbec nepoužijeme. Priatelia nemajú šancu sa priblížiť. Končím túto lekciu, kde sme sa vôbec nepotrebovali liečiť. Prežili sme bez najmenšieho škrabanca.